historický prvú časť Counter-Strike 1.6. My sa dáme začať. A ja mám skiny na AK-47, M4, Desert Eagle, USP, Glock a ešte na P28, na AWP a ja ešte neviem na čo presne. No a tieto budú asi tak okolo 17 minút, hej, a keď zomrem, tak by som vám to asi strihal. Tak my sa uvidíme, keď budem ako keby nažive, takže zatiaľ. Dobre, takže ja som nažive, my si kúpime P28 a ideme hrať. No a dúfam, že to bude vo videu počuť, ale upravoval som si mikrofón, aby nebol na tej jednej kvalite. No a malo by to byť lepšie. No a nie, to by som nepovedal. Ale že na našom kanáli, tu máme si videí, tak budeme to všetko filmy, kto to skúšal, nejaké subscribe-ové videá, takové číslo. Potom spadne vlogy a ak by sa chceli vidieť, tak by sa vlogy. O, vidíte, to sú napríklad CSGO, je to ďalej, to nás počuť a je to tigerský. Áno, je to tigerský. A hrám na Gameside serveri Dust on 2, neviem, či sa tak volá. A ideme... AWP. Tu máme. Tady vidíte moje skilly. Nič moc. Pozorňujem vopred. A teraz tu všetci kempíme. Je rýchlo nejaká M4. Nezobral to akočku. To už sa neoplatí zdesiť. Takže prvé celé tašenie prehraté, ale aspoň to môžete vidieť. Nakupíme si... Nakupíme si veľa ľudí, takže sa tu ranka idú, okej. Hodím si to, keď je niečo, hodím tam niečo. Okej, no. Využívam priestoru. Mám to teraz strašný pre mňa. Som mám pripravenú klávesnicu, ktorú som mal zbehať. A už tam ide skôr, tak ja idem sem. Tak, tuto. Odtiaľ idú, ja by som skôr čo. Však tu nie je to CTčko. Ja tu mám troška nabindované a... Ja som dal niekoho, ja som dal jakičko. To je pocit, ako som dostal nový notebook, lol. To som dal ďal... ne. Aspoň som dal dvoch. A do komentov mi napíšte, či mám toto strihať, ale ak mi to máme zase, ja to zatiaľ budem strihať. A proste mi to napíšte do komentov, takže ja sa s vami lúčim, ale sa uvidíme. Neviem, nemám tady, kde sme OK, kúpil som M4, to je M4 z niečoho. Toto je USPčko tiež Counter-Strike Global Offensive, to sa mi to volá. Snad je. Ale som tam nevedel, že... tam niekto dostal na bočku. Sa kryjem za krabicu. Natáčam to tak na 75 to je náš, dobre. Predierkujem. Sú
naši, super, idem zase tam. A takto sa to opakuje. O, to sa ho zlakol hen toho. To je náš asi. Kdo iný? Dotyčky mám. On zbraň nemal asi, alebo z oláka. Sa bojem zbraň, prekákočku, ale zobral som. Som spokojný. Lag, ping, ako? Pingový lag, niekedy mám väčší ping, niekedy. Ako, točí sa mi to okolo tých 20 ms, ale niekedy to proste ide na 200, lebo sa niekto pripája. Takže tu mám dobré znamenie, že sa niekto pripojí. Takže je to dobré v multiplayeri, alebo tak. Alebo je to aj zlé pre nikoho. Samozrejme. A ja si myslím, že pôjdu Bčko. Aspoň, že to je Bčko. Ja sa pozriem sem. Dobre, Bčko. B napíšem. Dobre, menový. A Bčko. Sice príde mláka, ale to nevadí. Píšeme. Defuse už môžeme nehať. Všetci sú mŕtvi. Náš to defúzne. Digu mu napíšeme. A ideme hrať ďalej. Sa tu niekto aj napíše, niekto chcete nadáva. Nie je to jedno. A ja to proste budem s 28. Ja tam hodím smoke pekne. Tam asi niekto. Tam je na radare. Neviem, ak chcete aj live streamy z CSK, možno si mi to priznám, tak mi napíšte. Dobré dierkovanie, kámo. Mne sa páči, jak to na začiatku úplne nabije. Preto to urobím. Lag, dúfam, že je to dobre. Ladí, neladí. OK. Tam už je niekto, tak ja sa tak troška skriem. Ja by som to povedala doma. Teraz som na tom... OK, už máme dano. Bolo by dobrý na to, keď musím vidím ho tam. Ja som dostal lag vtedy, keď som mu mohol dať headshot. Tak to iba nakúpim. A keď som si 3 zásobníky do OSPčka a do Číčka. Myslím, že na buď M4 a granáty. Dúfam, že má... 30, dobre. Pohode. Ne, ale teď. To by to mohol byť dobrý úlovok. Videl som na tom. Vylez. Ja som ešte neminul povedať ani jeden zásadník. Ľudia, menší street bol, lebo sme natáčali viac než 10 minút. A ja tu nemám stovky pri sebe. No a
A zmenilo sa tu to, že som nakupoval také vidíme fakt. Takže teraz nové kolo. A ja tam hodím hegrenet. Viem. Ja mám AK-47, a ktoré by som nechcel akože prísť. Aj to je CSGO. Nula mod, alebo ako sa to ono volá. A nie je to HDčku. Nechcel som ho dávať do HDčku. Bolo by to. A tu nie je nikto. Tak ideme za hore. A tam stavíme. Však tu ten niekto môže byť. Tam sa nabíjam. Ola. Aj všetkého možného. Aj keď sa mi tam nechce moc ísť. Ja som ťa videl. Ale ideme na to. A mňa tu vlastne ani nebiel skorej zahrať. Bo som si troška